Prečítaj si stovky exkluzívnych článkov, získaj skvelé benefity a podpor správy, na ktorých záleží. Staň sa členom Startita Premium klubu ešte dnes. Bol členom najväčšej a najobávanejšej zločineckej skupiny na Slovensku Sýkorovcov. V roku 2013 ho odsúdili na 11 rokov väzenia. Minulý rok vykráčal spoza mreží na slobodu. Mojím hosťom je Martin Hrabárik alias Rezeň. Dobrý deň. Dobrý deň. Pán Hrabárik, v roku 2011 bol taký začiatok konca tých Sýkorovcov a bolo to práve kvôli vám, údajne teda. A sú už ľudia dnes za to odsúdení, vás chceli zavraždiť. Čo sa stalo? No, stalo sa to, že niekto to pokašľal. Niekto, jeden z nás to pokašľal a vlastne od toho sa odvíjali všetky tie ostatné veci. Tá príprava tej mojej vraždy a vlastne koniec Sýkorovcov. Treba oznámiť aj nejaké veci, ktoré boli pomimo, a ktoré som ja vnímal vtedy a ktoré boli dané. A to, že na základe toho, že Martin Rosenberg alias Rohlo urobil chybu a na základe tej chyby sa vlastne dostal do väzby. A bolo to preto, lebo dostali sme od Vila Černého, sme dostali robotu, respektíve Rohlo dostal robotu, mňa zobral so sebou a tá robota nevyšla podľa predstav. A mne sa podarilo utiec a jeho chytili. Rozumiem. Jeho chytili a ja som sa vlastne schovával, bol som na úteku s tým, že vlastne členovia skupiny mali tento problém vyriešiť. Áno, že teda na základe určitých vecí mali konať a mali tú vec vyriešiť a vybaviť. Áno, trvalo to zhruba čo asi... Čo to bolo vybaviť? Čo je to vybaviť? Že mali niekde v polícii? Mali sa, boli určité kontakty na určité inštitúcie a proste malo sa to na polícii, na súdoch a malo sa to vlastne cez peniaze vybaviť. Áno. Hej. Toto vyšlo? A toto mi bolo tvrdené stále, keď som bol na úteku. Ja som bol v pohode, len tá postupná nečinnosť tých mojich kamarátov aj nadriadených v skupine bola taká, že sa im to nejak nedarilo vybaviť. Až jedného dňa, vlastne po 7 mesiacoch, vyšiel Martin Rosenberg záhadne z väzby. Bol prepustený po 7 mesiacoch, prokurátor mu nepredložil väzbu a vlastne už vtedy sa stal z neho vlastne agent pre NAKU. Ano. A nosil na sebe odpočúvacie zariadenie a chodil medzi nami a vytváral určité tlaky. Vytváral určité tlaky a vlastne možno vlastne čo ja viem zo spisov a z odpočúvaní, keďže som bol v tom procesnom postavení poškodeného, tak som sa dostal k určitým veciam a vlastne pripadalo mi to ako provokácia z jeho strany vyprovokovať niekoho na moju vraždu. Telefonoval vám vtedy? Vylákal vás na tú benzínku? A vylákal ma, ale ja som sa s ním stretol ešte pomimo. Áno. Ja som sa s ním ešte stretol predtým s tým, že ja som teda mu oznámil, že chalani ako nejaký nemajú záujem, ale proste nejak, už to všetko dlho trvá, už som dlho na úteku a potreboval by som tu vec nejak vyriešiť, len ja som si ju začal riešiť po vlastnej kolaji. Áno, to je, že ja som oslovil vtedy Mareka Paru, advokáta, vtedy, a vlastne začal som to riešiť s ním, lenže toto som ja povedal Rohlovi vtedy a Rohlo bol dosť na to nahnevaný, že som ich obišiel. A ja som jednoducho vysvetlil, že teda, ak oni nemienia nič robiť, ja si to viem vyriešiť sám. Takže neviem, niekto na základe čoho on vyhodnotil, že ja som v nejakej psychickej nepohode. No, to tak tu píše prokurátor, áno, že vás vyhodnotili píše, ako áno, slabého, áno, slabý jedinec, to, ktorý... Hej, ale to podľa môjho názoru, alebo to vyhodnotil Rohlo. Hej, lebo Rohlo bol ten spúšťacom toho všetkého. Všade. A bol to dôvod na to, že skutočne potom mal dlhý laco vydať ten pokyn to na tú likvidáciu? To neviem, ale určite mal na tom podiel Rohlo, ktorý určitým nejakým provokatívnym správaním to vzbudil v ich ten dojem. No. Hej? Takže toto sú veci, ktoré... Čo sa v ten deň stalo teda? Dobre, vylákal vás. Vy ste boli na úteku a vylákal vás na tú benzínku. Áno, ale ja, no. Tým, že ja som si to už riešil s áno. Marekom Parom a vlastne začal som sa voľne pohybovať.
S tým, že vlastne keď je Rohlo vonku, mne nič nehrozí. Keď jeho prepustili, automaticky nie je dôvod na to mňa nejak väzobne stíhať alebo niečo. A vlastne ja som sa normálne pohyboval vonku, normálne som akože fungoval, keďže Rohlo povedal, že teda všetko je OK, že teda môžem akože normálne slobodne behať, že nič mi nehrozí, lenže to treba každopádne doriešiť tú vec, hej, že budem musieť ísť nejak za nejaký čas vypovedať k tomu. A v tom marci 2011 zadržali? Aj vás, aj ďalších ľudí? Vy si na ten deň, ako spomínate, čo sa stalo? Ja si na ten deň spomínam, že som bol u priateľky a vlastne volal mi Rohlo, či sa môžeme stretnúť na pumpe. Ja som mal vtedy kamaráta, ktorý ma vozil a odviezol ma na pumpu. No a vlastne v momente, jak sme zaparkovali dve auta vedľa seba, tak v momente na nás naskakalo a toľko policajtov som v živote nevidel. Takže a nevedel som vlastne vôbec, čo sa deje. Nevedel som vôbec, čo sa deje, keďže som bol vlastne uistený, že nehrozí mi za to žiadna nejaká újma, alebo respektíve nič, že nehrozí za to, tak som tomu nerozumel, že čo sa vlastne deje. A bolo mi to povedané, až keď ma odviezli na NAKU, že vlastne oni ma chceli zabiť. V ten večer? Áno, v ten večer. Tak samozrejme, ja som tomu neveril. A vlastne ja som sa tomu kvázi nejak tak akože aj smial, hej, mal som akože... A bol som taký, no, jak by som to povedal, dosť ovplyvnený to. Bol som mladý chalpec vtedy a bol som ovplyvnený dosť takou... No, mal som veľké sebavedomie, hej. Mal som také veľké ego sebavedomie a podľa toho som sa vtedy správal a proste som ich vlastne vysmial a že teda im neverím, čo sa deje. A oni mi povedali, že však Rohlo s nami spolupracuje a vlastne, že aby som išiel do programu chránených svedkov, a že teda pomohol im udať vlastne skupinu, čo ja som akože úplne razantne zamietol, hovorím, čo ako určite nie, lebo vlastne pre mňa oni boli jak rodina. A ja som tých chalaňov niektorých osobnostne obdivoval a mal som určitý v niektorých nejaký ten vzor, hej. Čo sa týka niektorých vlastností, hej, nie akože úplne. A proste ja som nedopustil, že by som ja dokázal zradiť niekoho, alebo ich, že by som dokázal zradiť, ako možno oni mali o tom nejakú mienku, ale to bolo... Ten spôsob likvidácie mal byť aký? Tak ja neviem, lebo sa to vlastne neudialo. To sú všetko... Či bolo zastreliť, alebo uškrtiť, alebo čo? Alebo, no, ja som si čítal spisy, hej. Áno, a tam to bolo ako? Tam bolo, že ma mali odviesť Čapatému do Samsonu, to je podnik, ktorý vtedy vlastnil. On mal kedysi dole nejaké nahrávacie štúdio. Tam ma mali akože zastreliť. Áno. A mali pripravený nejaké vrece na zvieratá, nejaké skalpele a vlastne mali ma rozrezať a zakopať. Že vraj. Že vraj. Tak našli tam aj tú lopatu, aj ten krompáč, aj nejaký rohypnol, myslím, tam bol, alebo niečo v tom aute? Boli tam aj nejaké takéto veci a boli tam nejaké, že sada skalpelov a tieto veci. To všetko našli v tom aute, v tom Porsche toho Rohla? Nie, to sa postupne našlo u niektorých ľudí. Nie všetko na kope. Niečo sa našlo u to bol Kajan Vila Černého. Áno. Tam sa to našlo, tam sa našla lopata a ríl. A vlastne u Filipa Nerada sa našlo nejaké vrece. Hej, a nejaké a u niekoho ešte ďalšieho, už neviem presne, ako to bolo, sa našli nejaké skalpely a našli sa nejaké tabletky. No tak a to bol aký teda, keď ste toto všetko si prečítali? Ja, ale to som si čítal, to som sa všetko dozvedel, keď ja som bol vlastne na väzbe. Áno, no. Ja som sa dostal vlastne... A aké to bolo, že vlastne Dlhý Laco, respektíve Ladislav Bališ, bol váš priamy šéf? Áno, hej, nadriadený, hej, a môj ten šéf. Vydal pokyn na vašu likvidáciu, to bol aký... Tak neveril pocit, som tomu, neveril, no pocit, no tak človek, keď je vo väzbe a vlastne dejú sa takéto veci, tak samozrejme predmýšľa aj nad rodinou, aj nad inými vecami a teraz akože je to dosť náročné premýšľať ešte o týchto veciach. Proste ja neverím nejak moc tomu ešte stále. Nech to je, jak to je, proste nejak mi to nesedí celé a mám také indície v spisoch, ktoré mne osobne nesedia, hej, lebo poznám tých ľudí, naozaj ich poznám a viem, čo robia, jak robia, takže niektoré veci mi nesedia, takže je to u mňa to je skôr taký 50 na 50. Hej. Oni ako vypovedali napríklad Ladislav Bališ? Neviem, ja som sa nezúčastňoval týchto pojednávaní. Ja či dnes neviete so vstupom času, že či sa priznal, nepriznal? To neviem. Ja som dosť, vlastne keď som dostal tých 11 rokov, ja som dospel do takého štádia, že proste
tú moju minulosť nejaký zahodím, dostal som nejakú novú šancu na život, hej, dajme tomu, že dostal som nejakú novú možnosť, novú šancu a proste vyhodnotil som to tak, že proste zahodím celú moju minulosť a začnem od znova. Začnem od znova a nezaujímal som sa už o to. Chcel som sa toho zbaviť, aj tých myšlienok, aj toho všetkého a proste sústrediť sa na to, zvládnuť ten trest nejak a posunúť sa určite ďalej. Vy ste v rámci tej zločineckej skupiny nikdy nemal strach, že vás môžu zlikvidovať, respektíve sa vám môže niečo stať? Keď tam boli aj tie informácie, že vraždili pomerne dosť ľudí, tá skupina Sikorovcov? Aj vlastných, hej, počul som o tom, ale boli to skôr také 90. roky. A čo bolo za tým, presne to neviem. Ale nemal som nejakú obavu. Nemal som nejakú obavu, lebo ani som nemal nejaký pocit z toho, že by sa už potom ďalej tieto veci diali. Vy ste dostal 11 rokov väzenia po dohode o vine a treste. Áno. Ste sa priznal k nejakým skutkom. Čo to boli za skutky? Tak bol ten vydieracký únos a bolo tam toho viacej, lebo každý postupne nejakým spôsobom vypovedal. Ma niekto bral dohody o vine a treste skorej, takže vlastne objasňoval niektoré tie skutky a ja som sa vlastne len tým skutkom priznal. Mm-hmm. Hej, takže tých skutkov bolo viacej, bolo tam nejaký hrubý nátlak, bolo tam nejaké vydieranie, sa mi zdá, poškodzovanie cudzej veci tam bolo. Tam bolo, že ste prišli s nejakou partiou so železnými tyčami do podniku Patagonia, áno, tam ste prišli a čo ste, to išlo na pokyn, ako sa tento prípad napríklad stal? No, tento prípad sa stal tak, že vlastne proste bolo mi oznámené, že ideme večer na robotu, ide sa urobiť to a to a vlastne to sa spravilo. Tak bývalo, hej? Áno. Si vás zavolal, ja neviem, Bališ? Hej? Nie. Mňa si volal väčšinou Riko. Riko bol taký najbližší k nemu úplne, hej? A vlastne tam sa ani nerozoberalo, že pre koho, prečo, ako, proste ideme na robotu a hotovo. Vy ste boli členom nejakého výjazdu čierneho, dá sa to tak nazvať? Chvíľku áno, hej. Začínal som ako vyhadzovač a postupne som sa prepracovával, bol som aj vo výjazde som bol, no a potom som si ma tak nejak pritiahli tí chalani, keďže som aj hlavne veľa cvičil a bol som taký, ako čo sa týka spoľahlivý, nepil som, nebral som drogy. Takže bol som spoľahlivý a vedel som telefón zvinúť aj o 2. ráno, keď bolo treba, o 3. Takže bol som pre nich taký spoľahlivý. A vy ste vedeli aj dôvod, prečo ste prišli do toho podniku a že vás tam teda poslal? A to som započul potom. Viem, že sa niečo týkalo, že sa to týkalo nejakých automatov, lebo vtedy František Borbeli presadzoval nejaké automaty a pretlačali ich do určitých podnikov. A tento podnik nejakým spôsobom nechcel spolupracovať, aby boli pretlačené automaty, hej, z Ferovej Borbeliho firmy. Ale podotýkam, že toto som počul, hej, ano. Toto som počul, neviem už presne od koho, ale počul som to. Vy ste vtedy neriešili, že prečo idete rozbiť nejaký podnik a rozrezať tam sedačky a rozbiť automaty? Nie. Moja úloha a robota bola rozbiť to čo najviac. Uh-huh. A ďalej, to ste mali kuklu nejakú na hlave? Áno, kuklu, my sme boli oblečení ako policajti. Uh-huh. Ako prvý dojem, že naozaj, že policajti, hej. A ide o to, že vlastne prekvapiť tých ľudí, aby oni nemali možnosť nejak si reagovať. A keď väčšinou zbadajú nejaké vesty nápisom polícia a kukle, tak každý to vyhodnocuje, že oho, policajti, hej. Takže ide skôr ten moment prekvapenia, čo sa nám vlastne v tom prípade podarilo. Ale ja som to bral ako robotu, hej. Proste, že sa to rozbilo celé? Celé rozbilo a to bol vlastne na znak toho, že teda ak nebude on asi do budúcna spolupracovať, tak za skupinou? Áno, hej. Platiť nejaké výpalné asi, tam alebo išlo skoro tie automaty, skoro aby mu tam boli dodané automaty a on nechcel spolupracovať, tak vlastne sa mu to rozbilo, aby teda také ponaučenie možno, alebo taká výstraha. Potom ten druhý skutok, za ktorý ste boli odsúdení, ten bol vydieracký únos. O čo išlo? Vydieracký únos. To bol ten vlastne vydieracký únos, na základe ktorého som ja bol na úteku a Rohla vtedy ma zobrali na väzbu. A proste bol pokyn od Vila Černého, že treba pomôcť jednému z osenca, ktorý bol nejaký cigánskeho vajdu syn, alebo tak cigánskeho kráľa syn, ktorý došiel vlastne za Vilom Černým s plačom, že vlastne nejaký narkoman, že mu teda
šukáva ženu, hej, a dá, a predáva jej drogy. No a vlastne išlo o to dať príučku tomu chalaňovi, hej, s tým, že vlastne jeho rodina má nejaké peniaze, zlato, áno, a že teda nech teda zaplatí za to, čo spravil, hej. A o tomto som sa všetko ja dozvedel. Paradox je taký, že ja som ani nevedel, čo sa ide presne robiť. Lebo všetko sa bolo dohodnuté medzi Vilom Černým a Rohlom a s tým Romanom Stojkom zo Senca. A ja som sa to vlastne dozvedel až vlastne, keď sme toho chlapca uniesli. Až potom som sa vlastne dozvedel. To bolo na benzínovej čerpacej stanici v Šali. Áno, áno. A vlastne až tam som sa ja vlastne dozvedel, že čo sa deje. Vy ste mali nejakú fotku, alebo ako ste vedeli? Nie. To bolo tak, že ja som išiel vo vlastnom aute a oni išli spolu v aute. Oni jednoducho proste vlastne mi povedal, že poď za nami. A to bolo všetko. Ja som proste išiel, ani netušiac, že kam a prečo a čo ideme. Takže vlastne ja som reagoval počas toho, jak sa to nejak dialo, no a lenže nastali tam obrovské chyby, keďže Rohlo bol pod vplyvom drog dosť často a vlastne za tie drogy minal veľa peňazí a vlastne robil takéto kaskaderčiny. Vy ste ho teda naložili do auta nejakým spôsobom a odviezli? Ako to vyzeralo? Ono to už bolo tak, že vlastne ja som netušil, že čo sa ide vôbec diať, alebo čo sa deje. Hej, ja som stále išiel za nimi autom, až naraz sme prišli do Šale a oni vleteli na benzínovú pumpu a začali niekoho z benzínovej pumpy ťahať. Hej. A vyťahli z benzínovej pumpy a natlačili ho do auta. Vlastne ten človek im počas jazdy vyskočil z auta a Rohlo ho zrazil. No a vlastne ja som sa pri nich pristavil a oni mi ho polomŕtvého, asi zhruba polomŕtvého, lebo ja som sedel v aute, oni mi ho naložili do auta, do môjho auta. S tým, že vlastne ja som zachoval nejakú chladnú hlavu, hovorím, dobre, je tu veľa ľudí, je tu veľa kamier, je tu veľa všetkého. Vlastne tak som zachoval chladnú hlavu a odviezli sme chlapca k môjmu jednému známemu v Trnovci nad Váhom do takej garáži, kde má posilovňu. A vlastne tam som sa nejak si postupne dozvedal, že čo sa vlastne deje, hej. S tým, že vlastne on žil, predsa len žil, lenže nastala taká chyba, že on počas toho, jak bol v kufri, si zavolal policajtov. Áno, to tiež som netušil, ani nevedel. A dal sa lokalizovať, že ho niekto uniesol. No a vlastne my sme ho vyložili z kufra a odniesli sme ho do tej posilovne, do tej domáckej posilovne. A tam začal nejaký proces takého, ja neviem, nazviem to, že vypočúvania. Ale bavil sa s ním ten Stojka, ale po rómsky, hej. On už vedel asi, čo je problém, lebo potom tam prišla aj tá jeho žena. A vlastne všetko, vlastne sa tam odohrávala nejaká rómska scéna, aj žiarlivosť, aj neviem čo všetko, takže to bola katastrofa. Takže po rómsky viem už teraz lepšie, vďaka väzeniu, ale vtedy som vedel minimum a proste išlo tam o ten akt pomsty a toho všetkého. No a tam bol aj mučený ten chlapec, hej, dostával nejakú bitku, nejaké tyčky a sa mu polámali prsty s kombinačkami a takéto veci. Kto mu lámal tie prsty? Ja. S kombinačkami? No. Takto, keď už teda už mal byť prúser a už mali byť z toho peniaze a proste už keď to dopadlo tak, jak to dopadlo, proste tak už nech teda aspoň tie peniaze sú, hej, a nech to proste z neho nejakým spôsobom vyletí, nech sa tomu kráľovi alebo tomu synovi toho kráľa ospravedlní, tam išlo hlavne o tú česť a proste a o tie peniaze a už keď proste takýto prúser, tak proste tak... Jednoducho. Tam išlo o nejakých 30 000 eur? Áno. Tak zhruba o taká nejaká suma bola. No a už keď teda hovorím, tak už čo narobím, keď už je to takto pokašľané, jak to bolo. Alebo keby som to vedel, že niečo také sa ide robiť, tak určite by som akože nerobil takúto divočinu, jak urobil Rohlo. Keďže Rohlo bol vyššie postavený člen skupiny a on to celé riadil, tak ja som nič nezostávalo, len sa prispôsobovať. Hej. Tej situácii. No a vlastne dohodlo sa to tak, že on sa mu ospravedlnil tomu kráľovi, či tomu synovi toho kráľa a vlastne dohodol, že peniaze mu dá jeho rodina, všetko sa to obtelefonovalo, Rohlo sadol do auta a mal ísť pre tie peniaze.
No lenže Rohla chytili policajti, lebo on sa dal vlastne lokalizovať, už počas jazdy v mojom aute sa lokalizovať. A mne sa podarilo vlastne s Romanom Stojkom utiecť. No, mne sa podarilo utiecť s tým, že ja som bol na úteku a Rohlo bol vtedy na väzbe. No, a vlastne po 7 mesiacoch tohoto celé. Koľko bolo sľúbené za túto akciu? Peniaze. No to neviem, koľko bolo slúbených a viem, že tam išlo nejakých možno 30 a možno aj viac. Pre vás? A pre ešte nie, to sa všetko delilo až keď boli peniaze na stole. Mm-hmm. Hej, keď boli peniaze na stole. To išlo komu tie peniaze? Boli vyplácané napríklad Rohlovi v tomto prípade by boli vyplácané? Áno, vyplácané Rohlovi a ten by ich donesol Vilovi Černému. A ten áno. Na základe toho by vyplatil aj mňa, aj Rohla, aj by sa to podelilo. Tak a ešte by to potom išlo hore? To určite áno, určite áno. Áno. Tak komu? Tak sa to robievalo. Tak Lácovi sa odozdávalo a to hlavne tým vyššie postavným členom skupiny. No. Takže toto sú tie dva také hlavné skutky, za ktoré ste dostali 11 rokov tým, že ste bol činný pre tú skupinu? No ono to naskákalo preto, lebo tá sadzba sa zvyšuje ako zločinecká, alebo neviem, ak to je presne v zákon, ale zločinecká alebo organizovaná skupina, tam tá sadzba už automaticky naskákala nebezpečne, už potom je už len teroristická skupina, takže tam tie skutky naskakujú z tie sadzby do obrovských čísel, ale toho bolo viacej. My sme mali rozrobené ešte nejaké veci na okresnom súde Bratislava 3, hej, a nejaké ťažké ublíženie na zdraví tam bolo. Potom to bolo čo? A to bolo, čo sa týka toho podniku u Matúša. Mm-hmm. Takže tam boli nejaké veci rozrobené. No a potom tam boli tiež nejaké poškodzovanie cudzích vecí. A vlastne postupne tí chalaničko, ktorí začali spolupracovať, tak vlastne objasňovali nejaké skutky na základe toho, že sa chceli vyviniť. Takže vlastne postupne sa to ešte aj počas toho, keď som ja dostal tú dohodu, vlastne určité skutky ešte stále vychádzali najavo. A my vlastne, keď som chcel nechať si tých 11 rokov, tak mi nič neostávalo, len vlastne sa popriznávať tým skutkom, keď na mňa vypoveda toľko a toľko ľudí, je úplne zbytočné a úplne niečo zatajovať alebo niečo riešiť, keď vlastne už potom sa len rieši, že koľko si už len odsedím, či 11, 12, 13, a chcel som nechať teda čo najmenej, ale dostal som predsa len tých 11 a chcel som to udržať a vlastne počas toho ešte do nejakého, ešte do 16 alebo 17 trvali nejaké veci, tak som sa vlastne popriznával k tým veciam. No bola tam príprava nejakej vraždy, bola tam ďalšie ťažké ublíženia na zdraví, ale to nejak neišlo nejak moc, čo sa týka mojej osoby, nejak to neišlo nejak moc predsudom. Tú vraždu ste tam dostali? Bol tam ako jeden zo skutkov? Ja som mu nedostal, oni to podostávali to druhý, tých vlastne, čo sa asi k tomu nepriznávali, ale ako mne to bolo pozastavené. Pozastavené? Áno, na základe toho, že som sa k tomu priznal a to bolo pozastavené. Mm-hmm. To, ak sa smiem spýtať, o čo išlo? To išlo od nejakého podnikateľa, ktorý býva v Lužnej, neviem, jeho meno si nespomeniem, ale mal byť zastrelený a pôvodne som to mal robiť ja s Rikom, s tým, že vlastne ja budem šofér motorky a že z motorky sa usmrtí. Hej, a nakoniec, keďže ja som bol na úteku, tak som to nemohol vykonať, tak to vlastne Riko vykonal s nejakými chalaňmi, neviem presne ani s kým, s tým, že vlastne im nejak zlyhala zbraň alebo niečo, hej. Ale aj napriek tomu vlastne už išlo o to, že už som to pripravoval prvýkrát s nimi, už. Aha, takže v štádiu prípravy ste sa zúčastnili. Áno. Boli ste pripravení, že teda sa pôjde ten človek zlikvidovať? No tak nemal som nejak na výber. Ak nie na výber? No na výber, tak čo. Tak vlastne mi vás postavia pred hotovú vec a proste tam slovo že nie, nejdem, to neexistuje. Nefunguje to tak? Nie, určite nie. To nefunguje. Proste to sa musí urobiť a hotovo. Proste. No, že nemohli ste povedať, že tak viete čo, však ešte, ja neviem, rozmlátiť niekoho, áno, ale vražda už je príliš, toto neexistovalo, nie, hej? Nie. Tam sa čo by sa stalo? No, oni by to mohli zle oni vyhodnotiť. Že teda buď som akože posero, hej, a už ma nikdy nejak nezavolajú, hej, alebo proste už mohlo by sa stať, že dajme tomu, ak by oni to vyhodnotili nejak, že by som ich ja ohrozoval alebo čo, tak by ma možno mohli aj odstrániť, hej. Takže vyloženie, že za neuposluchnutie nejakého rozkazu, áno. Likvidácia. Tak bavíme sa o ukončení niekoho ľudského života, toto nie je sranda, hej, ako ja som nebol s tým stotožnený.
Ja som sa nenarodil, aby som ja chodil zabíjať ľudí, ale proste taká bola doba, tak toto nejak fungovalo a ja nejsem žiaden sociopat, len ja som to bral jak prácu. To bola proste moja robota, proste tak som žil, tak som fungoval a proste to bolo dané a to sa muselo urobiť. Ja som osobne nechcel nikoho zabiť, ja som mal byť len šofér. Áno, ale peniaze by potom za to boli, ako keby ste aj vy vraždili a v podstate... Áno, v podstate hej. Čo to bolo za vraždu a kto dal na ňu pokyn? To úplne presne neviem, keďže sa to vlastne robilo sa to potom mimo mňa. Neviem potom, cez koho to išlo, ale viem, že to určite išlo cez Laca a cez Čapatého a tak nejak... Musel na to dať svoje požehnanie aj ako boss tak Robert Lališ? Za ním a určite áno. Že vražda by sa asi bez jeho vedomia nerobila? Nie, určite nie. Nie. A keď už sa niečo jednalo vraždy, tak v prvom rade išli za takými ľuďmi. Mhm. Za takými ľuďmi sa... Koľko sa bralo za vraždu? To neviem, keďže ani neviem, koľko malo byť za túto, ale viem, že dosť peňazí. Hej, dostala sa nejaká záloha, sa nakúpili nejaké veci, čo sa týka toho motocyklu a zabezpečil sa ten motocykel. Vlastne my sme to istým spôsobom aj trénovali. Uh-huh. Ako? No jazdili sme na motorke, hej, museli sme zohnať veľmi výkonnú motorku, ktorá vlastne ja som mal v tej dobe asi nejakých 105 alebo 110 kg, a Ríko mal asi 120. Takže my sme potrebovali hlavne aj unikovú cestu a keďže motorka je dosť rýchla a viem dobre jazdiť na motorke, tak vlastne sme chodili trénovať tie cesty, tie unikové trasy. Bola nejaká terénna alebo rýchlostná? Nie, cestná, rýchlostná, hej, upravovaná. Takže chodili... Kradnutá? Nie, nebola kradnutá. A sme to pripravovali. Sme sa na to pripravovali, no ale... Aj sa strieľalo, či len sa gestikulovalo, ako to pôjde? Len sa gestikulovalo a vlastne a skúmalo sa, že teda jaká trasa bude najlepšia, koľko aut je vtedy, o koľkej hodine a tieto veci, no. Už bol aj sledovaný ten objekt? Áno, už bol sledovaný, hej. Takže už sa vedelo jeho zvyky, všetko už sa vedelo? Tak, presne sa vedelo, kadiaľ pôjde, kedy končí, kde býva, kadiaľ prechádza na druhú stranu ulice a vlastne v určitý moment, ak on prechádza na z jednej strany na druhú cesty, tak v ten moment sa to malo stať. Tým motívom malo byť čo? On mal nejaké nezhody, čo sa týka nejaké firmy, peňazí, mal nejakého spoločníka a vlastne tam niečo im nefungovalo. To je to tiež vec, ktorú som len počul, ale bližšie informácie o tom nemám. Bol tento človek potom zlikvidovaný? Nie. Nie, nebol. No, lebo oni sa to snažili urobiť, ale zlyhala im zbraň, oni poďme aj vystrelili, ale tuším sa tá guľka odrazila od jeho dverí, ak nastupoval do auta. Viem, že oni strelali z nejakej čiernej Octavie nakoniec, že z auta, ale zlyhala im zbraň. No. Mhm, to malo byť robené samopalom? To neviem, v mojom prípade to malo byť robené, sa nevedelo presne z jakou zbraňou, ale viem, že to mala byť s tlmičom vysoká kadencia. Tak samopal nejaký asi. Áno, buď korpík nejaký, alebo niečo, čo vlastne sa dá rýchlo, čo sa dá aj schovať, mm-hmm. Hej, a čo sa dá vlastne rýchlo vyťahnuť a iba to akože... Robili ste už predtým niečo také? Nie. Bola toto asi taká jediná akcia, že ste sa zúčastnili možno či už prípravy alebo vraždy? Nie. Nikdy ste sa nezúčastnili? To bolo také moje prvé také akože dosť vážne, hej. Uh-huh. A snažil som sa vlastne zachovať takú nejakú nedaľmo znajavo, že nesúhlasím, ale snažil som sa akože byť tvrďas, hej. Že teda, že uh-huh. Aj keď som s tým nebol stotožnený, ale proste, no... Nebali ste sa trestu vysokého alebo iných? V tej dobe sa nikto nebal ničoho. Prečo? Dobe, tak, lebo v tej dobe vlastne fungovali veci úplne inak, bola iná doba. Ako fungovali? A bola doba peňazí. Mm-hmm. A ten, kto mal peniaze, tak mal moc a vedel sa vybaviť? A vedelo sa všetko vybaviť. To bol aký rok? No, to však to fungovalo dlhé roky. Ale vlastne, tá napríklad táto konkrétna vec... To bolo v 2010. sa mi... V 2010. to ano. Ešte fungovalo teda tak, že to neboli nejaké 90. roky, ale v 2010. to fungovalo tak, že sa dalo zaplatiť všetko. Áno, dalo sa zaplatiť všetko. A jak nás zobrali v 2011. a mám informácie, že cez môjho advokáta vtedy mám informácie, že Ladislav Bališ mal ponúknuť 1 000 000 eur.
na to, aby nás prepustili a vlastne nikto to nezobral. A vtedy som si uvedomil, že hodili do placu 1 000 000 eur, že kto sa chytí? Nejaký sudca alebo prokurátor? Áno, áno, aby sme boli prepustení a vlastne nedávno podarilo sa to vybaviť nikomu. Mm-hmm. A vtedy už som začal... Prečo? Neviem. Prečo to fungovalo a potom to už... Áno. A... No a potom som začal tak šípiť, že asi nebude niečo v poriadku a... Mm-hmm. A vlastne nestarali sa ani o mňa, ani o moju rodinu. Čo to znamená? Tak povinnosťou vždycky bolo také, že keď niekoho zavreli, tak tí, čo boli vonku, sa mali postarať či už finančne o rodinu, o tých, čo sme zavretí, majú poslať advokátov, no a to sa v tomto prípade vôbec nedialo. Že mali poslať advokátov, zaplatiť advokátov a postarať sa o rodinu? Áno, o rodinu a vlastne aj o mňa, aby mi boli posielané peniaze. Áno. No ale aj napriek tomu, že to oni nerobili, ja som stále do nejakých poslednej chvíle veril, že teda možno sa to niečo zmení. A keď už začalo strašne veľa ľudí spolupracovať a niektorí už podostávali malé tresty a tak ďalej, tak vlastne na naliehanie môjho advokáta, mojej rodiny a vlastne tej skutkovej podstaty, ktorá sa vtedy tak vyvíjala, tak som zobral dohodu vyňať trest 11 rokov. No, ale vy ste začali aj spolupracovať, hej? Či? No, spolupracovať to nešlo, že spolupracovať. A keď sa to tak dá nazvať, spolupracovať... Že ste rozkryli aj svoju trestnú činnosť, aj o trestnú činnosť, ja o ktorej ste mali vedomosť? Nie, ja som neodkrýval nič. Uh-huh. Ja som neodkrýval nič. Oni prišli už s trestnou činnosťou, už niekto niečo objasnil, uh-huh. Hej? A ja som im to porozprával tými mojimi. Hej? Ja som sa tomu vyjadril. Z tej vašej perspektívy, ako ste to videli vy? Áno, ja som neobjasňoval žiadne nejaké skutky nejaké. Že by som ja sám vyšiel s niečím. Mm-hmm. Hej, vždycky už bolo niečo dané do placu a len s tým prišli za mnou, že teda toto sa vie, znaky, hej, a teda, že čo viem k tomu povedať. Hovorím, OK, poviem, a nechcem žiadny trest navyše, nechcem nič, ja sa teda k tomu priznám a ja vám poviem teda, jak to bolo. Takýmto spôsobom. Ako sa z bežného človeka stane mafián? Nevnímal som to, že som mafián, to je jedna vec. Nikdy som sa tak neprezentoval a možno keď ma tak niektorí vnímali a to je ich problém. Ale peniaze. Ako, kedy sa to stalo? Koľko ste mali rokov a čo sa stalo? Tak ja som si založil rodinu už jak mladý. Ja som mal 18 rokov, keď som mal malého, takže mal som dieťa. A ja som bol normálne zamestnaný, normálne som pracoval. Kde? Na hotelovej vec na Kolíbe. Uh-huh. Vtedy to bolo pre Ladislava Baštrnáka. Čo ste boli vyučení? Ja som automechanik vyučený. Automechanik. A tam ste robili? Tam som robil na parkovisku, strážnika parkoviska. Áno. Hej, hotelovec na Kolíbe. U Ladislava Baštrnáka. Baštrnáka, tak u neho. Tam som začínal. No tak mal som dieťa. No bolo treba peniaze, bolo treba plienky, bolo treba toto. A teda Lacko, on je taký dosť, no, jak by som povedal, lakomý. A v tej dobe bol aj lakomý a pritom mal všetko a bol lakomý a tak teda stále som sa mu doprosoval o nejakú zálohu, hej, nech mi dá, teda hovorím, potrebujem, mám dieťa na plienky, toto, však teda ja si myslím, že keď je niekto so mnou spokojný a pracujem normálne, chodím na čas, tak teda keď potrebujem zálohu na nejaké, hovorím, mám dieťa na nejaké plienky a toto, tak vždycky sa to akože nebola taká ochota z jeho strany. Dosť mi to vadilo a chcel som tam aj skončiť proste. No a jedného dňa ma tam ten hotel navštevovali či už politici, ale dosť títo muži z podsvetia. Ja som ich akože len tak vnímal, že aha, že toto sú tí asi zhruba tí gangstri alebo ja tí mafiáni. Hej, ale nejak si som nepoznal úplne všetkých. A človek s tým vyrastal v tých 90. rokoch, hej, s tým vyrastal, takže akože počul, akože zhruba vedel, ale nikdy som sa nejak o to nezajímal. No a bol tam môj kamarát, ktorý ma teda oslovil, že či by som nechcel ísť robiť vyhadzovača. No a tak som začal robiť vyhadzovača s tým, že som zarobil dobre peniaze, mal som peniaze hneď na ruku. A robil som vyhadzovača po celej Bratislave, chodil som na všelijaké akcie, takže vedel som si vyrobiť dosť na to, čo som potreboval. A Oni vás zamestnali ako vyhadzovača? No zamestnali, áno, jak vyhadzovača. Vtedy tak fungovalo. To bol vtedy? Pff, to už si nejak moc dobre nespomínam, ale vždycky to bolo rozdelené, že vtedy ešte žil Čongy a vtedy to malo takú nejaký systém to mal vtedy.
a každý mal niečo na starosti, hej. Vždycky sa robili také schôdze a tam sa teda určovalo, že kto bude robiť vo výjazde, kto bude robiť v jakom podniku. A vtedy som to vlastne nejak moc ani nevnímal, kto mal na starosti vtedy tých biletárov, oni určovali, že kto a kam pôjde. To sa písal aký rok? 2003. No. Ktorá taká, že čo bola taká prvá práca pre Podsvetie také, že vedeli ste, že už toto je to nekalé, alebo teda protizákonné? Lebo asi vyhadzovačky zatiaľ to protizákonné nebolo. No, vtedy to bolo nie, štandardné. Vtedy nie. Aj nejaký výjazd, že teda fungoval. Ale čo bola tá prvá vaša práca, že ste si... Fú, to ťažko. Toho bolo toľko, že ani si nejak moc nepamätám, že čo bolo to prvé. A tak na ktorú si prvú spomínate? Že ste prežívali ešte ten veľký adrenalín, že z prvej roboty nejakej. Nie? Niekoho zmlátiť, niekomu... Tak z každých chvíľku sa niekto mlátil. V každú chvíľku niekto niečo... A ja som to tak nejak nevnímal, Neviem, ja som mal adrenalín od začiatku, jak som prišiel robiť vyjadzovača, takže ja som to nejak tak nevnímal a viem, čo ja viem. Všetko bolo skôr pre mňa také, no, ako hovoríte, adrenalinové. Mm-hmm. A nejako, že by som si extra pamätal, že čo bolo takéto prvé, čo by ma nejak úplne, že wow, nič proste. Ja som sa nejak tak do toho ponoril a hlavne tá vidina peňazí. Mm-hmm. Hlavne tá vidina peňazí, mladý, hlúpy, hej, ovplyvnený, vidina peňazí a to vlastne formovalo nejaký ten môj charakter na tú dobu, hej. A tak som nejak fungoval, no. Dobre, tak hovoríte o peniazoch. Hmm. Koľko zarába človek vo vašom takom postavení? Tak, tak záleží ten začiatok bol aký? Tak koľko? Záleží od toho, tak človek zistí a príde na to, alebo je mu ukázané, alebo je mu povedané, že jak sa dajú tie peniaze zarobiť, hej. Či už predávaním drog, nejaká ochrana, platenie výpalného, áno. Či už sa robili nejaké DPHčky, či už sa prihlasovali kradnuté auta, či už vlastne čokoľvek, oni vám to vysvetlili, jak to funguje. Jak to ide, záležalo, že akým smerom sa chcel kto uberať, kto bol ochotný čo robiť, plus tie roboty, buď teda tie bitky, tie únosy, to bolo vlastne asi tak najlepšie platené, nebolo to často, ale človek, keď si vedel chytiť nejakého dobrého dealera, hej, a dobrého dealera vedel sa vlastne tak hýbať v tom bratislavskom svete, hej, tak akože vedel si zarobiť veľmi dobré peniaze. Či už výpalné, niekto otváral podnik a trebalo ísť tam a povedať mu, no takže budeš platiť dne a budeš mať toto od nás. A takže týchto... Čo dostane? Otvorím si podnik a prišli by ste medzi dvere, neviem koľky, hej. Neviem koľky. Tak, ako si to mám predstaviť, ako, no? Tak bude dvaja, traja alebo štyria, hej? Áno, prídete ma pozdraviť. Prídeme pozdraviť a väčšinou každý už tušil, čo sa deje. Kto si otváral, lebo každý vedel, jak to funguje. Mm-hmm. Proste, jak to v Bratislave funguje a každý vedel. A buď to bolo už napríklad, niekto si otváral podnik a nakontaktoval sa na niekoho, kto má známosti v Podsvetí a pýtal sa ho, vieš, idem si otvárať ten podnik, viem, ako to funguje, že koho mi odporúčiš, že jak za ochranu, tak buď sa obrátil na niekoho z konkurenčných skupín, alebo na nás. Buď takto fungovalo, alebo... No, a keď alebo, to bol človek neznalý, čo ste sa predstavili, dobrý deň, ja som Hocikorovcom? Ja som to presne takto neriešil, mm-hmm. Hej. Ja som bol skôr vždycky len dohodený niekomu. Áno, takže, že ste len prišli áno, a už on vedel, áno, o koho ide áno, a od koho ide. Áno. Takže toto... Kto bol to meno, čím ste sa zaštítili? Bola to komplet skupina Sikorovci, alebo posiela ma Laco Bališ? Alebo nie, Sikorovci, ma... to sa Sikorovci, mm-hmm. väčšinou takto fungovalo, hej. Že keď niekto povedal Sikorovci, tak už veľa ľudí spozornilo, hej. Veľa ľudí spozornilo a vlastne už len to meno a to bolo veľký rešpekt, hej. To tí ľudia... Ako to chodilo, že dobre, budem vám teda platiť a každý mesiac ste prišli a páči sa? Áno, každý mesiac. Do ruky. To bol zoznam firiem, alebo teda podnikov a sa chodila do ruky, sa vždycky bralo podľa... Dohodlo sa dátum, kedy sa to bude vyplácať, kedy sa to chodí, dohodlo sa a bolo to vyplácané. A tá cena bola aká?
záležalo od typu podniku a tak vtedy to boli ešte aj slovenské peniaze, potom to išlo na eurá, ale tak 1000, 1500, 2000 eur, hej, záležalo fakt, že od podniku aj celkovo, že od nejakých tržieb aj tohoto, lebo predsa len nedá sa niekto ruinovať hneď na začiatku, ale dalo sa to zvyšovať, keď sa tomu podniku darilo, dalo sa to zvyšovať, keď bol tam treba nejaký vyhadzovač, tak sa tam vlastne dohodil ešte vyhadzovač, plus niekto mal zase robotu, hej. Ale zase boli tam aj také iné, napríklad iné spolupráce, že teda on potreboval nejaký alkohol, tak vedelo sa zohnať lacnejší alkohol, vedelo sa to tak, akože vedelo sa mu aj takým spôsobom pomôcť, že teda... Bolo to pre ňoho výhodné, pre toho, kto platil? Ja si myslím, že v tej dobe určite áno. V tej dobe určite áno. Že sa to oplatilo platiť, ja neviem, 2000, 5000 eur za tak, tú ochranu. 5000, to boli asi tie väčšie podniky, ale ano. Tak tých 1000, 1500, dajme tomu tie menšie, tak sa mu to oplatilo, lebo mohol sa venovať podnikaniu, mohol sa venovať čokoľvek inému a nemusel mať strach o to, že vlastne niečo sa mu stane buď s ním, alebo s podnikom, alebo keď prídu napríklad nejakí Angličania a začnú mu tam rozbíjať bar, alebo začne byť nejaká agresivita, tak sa jednoducho zavolal výjazd a proste títo upratali a bol problém. Dosť často chodili aj východniari, ktorí proste nemali znalosť o tom, že teda nejak takto funguje v Bratislave. A oni si vypili a začali rozbíjať nejaký podnik, nevedeli sa správať, tak teda nebude sa s ním naťahovať čašnička a s nejakým agresívnym východniarom, tak teda proste je zaplatený výjazd, dojde výjazd a on sa o to postará, hej. Hotovo. Uh-huh. Čo keď niekto nechcel platiť? No tak sa mu stávali také veci, jak v tom prípade sa mu rozbil ten bar. Mm-hmm. Hej, alebo povedal vám do očí, že ja vám proste nedám? To som nezažil, ale tí, čo to povedali, tak okusili to, že kto. Mm-hmm. A potom už? Potom už došiel na to, že asi bude rozumné. Že to rozumné. Áno, v tej dobe. Áno, rozumiem. No. Aká bola vaša pozícia v rámci zločineckej skupiny? A ako ste sa, z jakej pozície ste sa kam prepracovali? No ja som sa prepracoval z vyhadzovača vlastne k Rikovi. Hej, priamo k Rikovi. A Riko bol vlastne úplne najbližšie k Bališovi. Bališovi. Áno. Chodili sme, Laco chodíval hravať hokej, chodili sme ho strážiť, takže boli sme úplne tak skôr pri ňom. Hej, nehovorím, že som bol úplne, ale tak dosť, no, dosť. Bol som akože tam k nemu ako dosť blízko. To ste boli potom platení ako? To ste mali výplatu a plus nejaké bonusy za nejakú prácu? Alebo ako sa vedie, áno, peniaze zarábajú, keď pracujete pre zločineckú skupinu? No tak peniaze vám zároveň zarába ulica, to sú tí dealeri, tie ochrany. To je ochrana dealerov, áno, hej? Ochrana dealerov, tie ochrany dealerov, proste nejaké dohadzovačky biznisov, nejaké dohadzovačky, ja neviem, ukradli vám auto, a bol kontakt na zlodejov aut, vedelo sa to auto vrátiť, na vracačku sa to volalo, mm-hmm, hej. Mm-hmm. Takže to znamená, že dobre, chceš vrátiť auto, OK, zistím, kto ho má. Ale treba... Vedeli by ste vypatrať auto, áno, že mne by zmizlo auto. Skôr jak policajti, hej, mm-hmm, hej, hej, hej. S tým, že vlastne áno, vráti sa, ale treba dať niečo. Áno, hej. A toto sa vlastne dialo, to sa dialo stále. Vždycky ten svet nikdy nešiel, že všetko bolo úplne safe, mm-hmm, ale, mm-hmm, ale vždycky bol nejaký problém s niečím a vlastne ten problém generoval peniaze. Za všetkým boli peniaze. Rozumiem, hej, takže za vyriešenie problému. Áno, boli proste peniaze. Najprv sa spôsobil problém a potom za to vyriešenie išlo. Áno. Takže a problémy boli vždycky, a takže problémy boli vždycky, tak tým pádom boli aj peniaze vždycky. Rozumiem. Takže tá pozícia vaša bola aká? No neviem, ja som to nevnímal, že som v nejakej pozícii. Viem, že som niekde blízko nich, blízko Láca, a proste ano. Tak som to bral, že teda som niekde tam. Už ste sa brali, že ste členom zločineckej skupiny. Áno, hej, určite. Že hej. Už to tak bolo. Dobre. Tak keď vás niekto osloví, keď vám niekto povie, že teda budem šofér a niekto sa zabije, tak to už sa neoslovujú len takí všelijakí obchodskári, dajme tomu, hej, takže to už aj oni vám dôverujú. Takže to znamená, že patríte tam k ním vyššie. Rozumiem. Kde ste boli zamestnaní? Alebo boli ste nezamestnaní? Nikde. Nezamestnaní. Ja som bol nezamestnaný. Dobrovoľne nezamestnaný, hej? Dobrovoľne nezamestnaný, hej. No. Uh-huh. A ten váš príjem mesačný robil koľko? No ako kedy, keďže ja som si tie peniaze dosť užíval. A plus, minus? Príjem? Ťažko, neviem, nerátaval som to. No? Fakt som to nerátal. Niekedy bolo 10 000 eur?
Aj menej, aj menej. Niekedy sa mi podarilo zarobiť za 10 minút 300 000 korún ešte vtedy, hej. Áno. Hej, akože to bolo fajn, ale človek, jak rýchlo príde k tým peniazom, tak aj rýchlo ich míňa. A keďže som bol mladý a hlúpy a nejak si som nemyslel moc nejak na budúcnosť, a tak som si hlavne tie peniaze užíval, či už auta, či už nejaké oblečenie, do rodiny som investoval. Ale boli aj také dni, že som nemal ani nič, hej, lebo som proste všetko minul. Ale zase bolo také, no tak nemal som to nejak ustálené, že koľko, ale keď som mi napríklad mal dealerov, ktorí mi platili, a tak ako vedelo to, ja neviem, do 5000 eur naskakať každý mesiac len tieto veci, hej, a plus nejaké tie roboty pomimo, len človek potom veľa aj míňa, no. Takže akože dá sa to, nikdy som to nejak nerátal a neviem vám to ani takto hneď z hlavy povedať, lebo proste mne došli peniaze a ja som proste išiel so ženou na nákupy a ja som si nakúpil 10 párov tenisiek a proste malému som kúpil veci, jej som kúpil veci, kožuchy, kabelky a tak vtedy to tak išlo, no vtedy to tak, takže ťažko nejak hodnotiť, že koľko som zhruba asi zarobil a koľko som nevedel. Takže že nekúpili ste si, ja neviem, na hotovosť byt alebo niečo? Nie, no to bola chyba, že ja som vtedy rozmýšľal trocha inak a... Áno. A som bol taký rozhajdákaný, no tak zrazu tie peniaze začali chodiť a proste som sa snažil tie peniaze si nejakým spôsobom užívať a neviem, niečo možno kompenzovať alebo tak, takže no teraz sa na to pozerám úplne inak, vtedy som mal nejakých, no keď sa to dialo vlastne, ja som od nejakých 18 rokov pre nich pracoval, takže to som bol úplne mladý chalan, ktorý mal mať úplne inak nastavený svet a úplne všetko, ja už som v tej dobe mal syna. A vlastne chcel som mať rodinu a založil som si vlastne rodinu a chcel som fungovať inak, no a... No mali ste 18 rokov, keď ste to prvýkrát skúsili, hej, ste sa tam niekde dostali a v ktorých rokoch už, alebo už ja neviem, o pol roka, o rok ste už boli slušne, že aj auto, nie, aj oblečenie, aj všetko? Nie, to trvalo, však robil som vyhadzovača nejaké možno 2 alebo 3 roky, no a to postupne začalo prichádzať. Mm-hmm. Postupne začalo prichádzať a už tých 25-ke, tak už to bolo také, že už som mal aj poriadne auto a tých aut bolo viacej, hej, a... Už som začal nadobúdať také aj iné. Inak vám ukážu niektoré veci, ako fungujú. To je vlastne to, vždycky to tak bolo a vždycky sa tak hovorilo, že každý ten nejaký ten mafián v odzovkách, hej, ak nás tí ľudia volali, nadobudne nejaké peniaze a potom sa snaží byť slušný podnikateľ, jak to bolo v prípade aj žaluďa, jak to bolo v prípade tých ľudí, ktorí už nemusia robiť také veci, ale proste majú nejaké zázemie, majú vedia, jak to funguje, vedia sa dostať peniazom a potom, no lenže už keď som začal tak rozmýšľať, už keď som bol starší, keď som mal tak 25, tak už hovorím, no, že už stačilo hlúposti a že už som aj dosť pomíňal, že už som mohol aj niekde nejak byť a už som mohol nejak napredovať, no ale potom vlastne nás zobrali a už som ste nemal tú možnosť. Tam, vy ste už od roku 2003 teda pracovali pre skupinu Sikorovcov, v roku 2004 myslím zavraždili Čongradyho Petra. Potom v roku 2008 aj Sikorovci robili nejaké vraždy, myslím, že tam bol Házy zavraždený, že tam bol Piliar zavraždený od Černákovcov a tak ďalej ľudia. Vy ste... O týchto vraždách vedeli? Nie. Počul som o nich, ale proste neriešil som to nejak. Neriešilo sa to ani medzi skupinou, len sa akože o tom hovorilo nejak, že teda taký a taký bol odstranený, ale... Ale vy ste nevedeli, že ja neviem, že tam bol Balí, že tam bol Čapatý, Bilík alebo... Nie. Nevedeli ste, nie. Že kto ho zlikvidoval, ale vedeli ste? A či ani ste nevedeli, nevedeli že si to, vôbec? Že nie, áno. No tak to bolo to na tom asi dobré, hej, že či menej ľudí to vedelo, tak to asi... No, nikto sa nechválal takými vecami. Mm-hmm. Nikto nechodil, že my sme boli bíšak, lebo to by bola katastrofa. No jasné, že vy ste kedy vlastne prvýkrát zistili, že tá skupina aj vraždí? Tak a to som vedel už keď som bol mladý chalanisko. Že tak, sú tam aj vrahovia? Áno, že sú tam aj vrahovia. Hej. Ale z počutia či... Áno, z počutia, tak to tak chodilo vtedy tých 90. rokoch. A vlastne človek to tak vníma. Každú chvíľku bol niekto zastrelený, vyhodený do vzduchu a tak a proste... tak to sa tak šepká ulicami, tak ide to ulicami, hej, že teda... Že to boli mafiáni, to boli Sikorovci a Sikorovci vyhodili do vzduchu a oni toto, tak človek to tak,
tak potom s tým nejak tak prichádza do kontaktu a tak zhruba vie, no nevie, či to je pravda, není pravda, ale je mu to tak posúvané v tom, keď človek tu žil v Bratislave, hlavne v tých 90. rokoch, tak je mu to tak postupne dávkované a človek tak trocha vie potom, že... Chceli ste k ním patriť a zúčastňovať sa možno? Nikdy. Či takto ste sa na to nepozerali? Nepozeral som sa nikdy na to. Nie, proste. Ja som nikdy netušil byť mafián ani niekto, proste, že chcem byť mafiánom a teraz prispôsobím k tomu nejaký život. Ja som chcem proste len zarábať peniaze, no. Chcel som len zarábať peniaze a potom tak ľahko dostať k peniazom, no. Vy ste boli teda toho pol roka, viac ako pol roka na úteku. Ako ste žili na úteku? Tak starali sa o mňa Riko a Blondiak sa o mňa starali. A vlastne schovával som sa na Záhory, potom v Petržalke som sa schovával, chodili ako pravidelne za mnou, no, vždycky mi robili nejaký nákup, nechali mi nejaké peniaze. Na nejakom byte? Áno, na byte, hej. A tam som bol na rodinnom baraku a vlastne chodili raz za čas za mnou, podávali mi informácie, jak sa veci pohli, jak sa veci dejú. A teda čo a ako, vždycky mi si niečo jesť, nejaké peniaze. Boli ste v pohode? Bol v pohode, hej, ja som bol v pohode. Ja som bol v pohode. Vtedy sa asi ale nezarábalo, hej? Vy ste nezarábali, keď ste na úteku. Nie, nezarábalo. Takže čo, ste prikádzali aj o peniaze, alebo určite, rodina, o rodinu sa starali? Nie, o rodinu sa nikto nestaral. Ten toho pol roka z čoho žili, keď ste boli na úteku? Moja rodina? Tak moja vtedajšia, ale vlastne nie, vtedy som už s ňou nebol. Tak ona mala malého, takže ja som bol vtedy sám. Takže nebol tento problém? Nebol tento problém, hej. Nebol tento problém. Na to skôr išlo to neohroziť hlavne tú moju rodinu. No. Hej, áno, bali ste sa o rodinu? Určite áno. Ale že bola napríklad hrozba z konkurenčnej skupiny, alebo skôr tú hrozbu ste vnímali zvnútra skupiny? Zvnútra možno. Zvnútra. Kto bol taká hrozba? Tak všetci. Všetci vyššie postavení ľudia. To ťažko sa vyjadrovať takýmto veciam. Ja som tým ľuďom presne nevidel do hlavy, ale no, každý z nich by na ochranu seba urobil čokoľvek. Teraz ukončíme prvú časť nášho rozhovoru a v tej druhej sa budeme s bývalým Sýkorovcom Martinom Hrabárikom baviť o jednotlivých členoch zločineckej skupiny Sýkorovcov, o jej bosoch, o jej členení, aj samotnom bosovi Robertovi Lališovi alias Kýblovi. Ale preberieme aj to, ako sa zmenil jeho život po 11 rokoch strávených za mrežami.